Zatekáčom. No na dvojku, no. Dobre, čerpalko zámotné. Dobrý deň, je doma Peter? Doma Peter? No, počkej. Máš zapnuté. To čo, ja mi svieti. Neviem, či mi pátka nedochádza. Jasné, že dochádza, aj to tam svieti. No, Čau Peter. No, na chodbu? no, Dobre. jasné. Ako prázdniny? Čo, akože? Dobre, celkom. Čo tu filmujete? Spojení za spodu, no. Hej, Asi nefunguje nám zvonček. Ja, tak my sa môžeme snažiť dobiť No. tebe. Vieš čo? Ako žiješ? Dobre, celkom. Hej? Čo robíš cez prázdniny? A tak relaxujem. Čo ti našej triede chýba? Škoda, že si... Zase nie som tam. No, Taký, vieš čo, ja teba potrebujem. Máš World Atlas? nemám. A ty si bol taký zažratý do zemepisu či do čoho? Nie? Jaj, ale toto nemám, ale mám nejaké zemepisné programy. A Atlas taký proste cestný, alebo hociaký máš? Tak nejaký mám, ale... No tak skús pozrieť. Dobre, tak počkajte chvíľu, hej. Bol som veľmi rád, ale ne, vieš, aký Microsoft NCR World Dobre, Atlas, ak by si dobre. mal. Dobre. Paráda. No, tak idem do toho prvého ročníka. Kdež on do ktorej triedy chodí? Prvá D. Asi myslíš, že aspoň do druhej ťa pustia, nepustíte do druhej? A ja nechcem ísť, Od začiatku? lebo tam by som musel rozdielky robiť, vieš. Čo, bojíš ma zaračovať? S Martou by si chodil do triedy, vieš, ktoré má. A pri najhoršom by si s ňou No aj ale chodil. ponáhľame sa, lebo štvrté už vyrážame Vieš, tá a kočka budú Marta, 4, takže... Počkaj, ešte za 5 minút. Nie, Čo by si chcel minútu odkázať v našej maximálne. triede? Čo by si chcel odkázať v našej triede? Čo? Tak nech sa vám ako darí a... A Tomášovi Čipkovi dáke odkaz, každému jednotlivý. Ale tiež môže chodiť na naše triedy. Čipka už, ten už opustil. Ale ten niektorý... A ja tiež. Nevráš do prvej tričky, alebo tam volať, kde chodí. No, Neviem. tak odkáž niečo našim, nech majú radosť. Oni vieš, ako mne dočkali. No. No. Každému nejaký príhovor. Čo by si napríklad našej tejto patikárke odkázal? Že to je živé vysielanie, to vysielame. Neviem, nenapadá ma nič. No, nič im také nechceš povedať. Nie, ale ponáhľame sa vážne. No dobre, Dobre, dobre. Tak, dík, Peťo, Už- dobre, strašne čas na dobre. nás. Možno na budúce takedy, hej? A funguje to? Filmuješ ozaj? Ja nefilmujem, to len tak držím v ruke. Ale, dobre, No. či to len tak neimituješ, vieš? Tak Ale točí sa tam páska. ukáž, je tam svetielko, ukáž. Svetielko? Točí sa páska. Chceš vidieť pár... Pozri A? sa. No-ka sa pozri. Dobre, verím. No. Dobre, tak my No, sa ozaj Ešte ponáhľame, hej? skús na ten NCR World Atlas, normálne. Dobre. Počkaj, môžeš No. ešte poslednú vec, zatancujeme naposledy. Ale- No. Čo? No, za to. Dobre, majte sa.